Umelá inteligencia. Ticho, ale isto si nachádza cestu do našich tried. A tak sa dnes spolu pozrieme na to, čo to vlastne znamená. Je to ten vytúžený pomocník, ktorý zmení všetko k lepšiemu, alebo je to skôr hrozba pre budúcnosť vzdelávania? To je teda dosť odvážne tvrdenie však. Prirovnať AI k priemyselnej revolúcii. Tá predsa úplne zmenila svet. A teraz je otázka, či umelá inteligencia dokáže spraviť to isté pre naše mysle. Táto myšlienka je fascinujúca, pretože naznačuje, že stojíme na prahu niečoho obrovského. Úplnej zmeny v tom, ako sa učíme a ako vlastne chápeme svet okolo nás. Super, veľké myšlienky sú jedna vec, ale poďme z teórie do praxe. Ako táto revolúcia vlastne vyzerá v reálnej triede? Čo to znamená pre študentov a čo pre učiteľov, ktorí tam stoja každý deň? Takže tu je naša dnešná cesta. Najprv sa pozrieme na tie úžasné možnosti, ktoré AI prináša, potom si povieme niečo aj o rizikách a etických otázkach, lebo tie sú dôležité. Ukážeme si aj nejaké konkrétne nástroje, ktoré sa dajú reálne použiť. A na záver sa zamyslíme, čo to všetko znamená pre úlohu učiteľa v budúcnosti. Dobre, poďme na to. Prvá časť. Nová revolúcia v triede. Ako presne AI mení zabehnuté pravidlá a, dá sa povedať, vytvára úplne nové ihrisko pre vzdelávanie? Už to nie je len o tom, že AI je nejaký nástroj ako kalkulačka. Nie. Predstavme si ju skôr ako kreatívneho partnera, alebo trénera na debatu, či dokonca ako neúnavného mentora. Hovoríme tu o modeloch, ktoré dokážu simulovať empatický rozhovor, dať okamžitý feedback na prácu a čo je úplne super, pomôcť vizualizovať naozaj zložité veci. Napríklad, ako bude vyzerať budúcnosť s klimatickou zmenou alebo so sociálnou nerovnosťou. A teraz prichádza to, čo je na tom asi najzaujímavejšie. Jednou z absolútne najsilnejších stránok AI je totiž jej schopnosť pomôcť nám otvárať témy, ktoré sú, povedzme si úprimne, v triede sa o nich hovorí naozaj ťažko. Citlivé, zložité veci. A toto je naozaj skvelý príklad z praxe. Projekt AI deťom vytvoril fiktívnu postavu, dievča menom Sára. A čo robia študenti? Dostanú jej fotky, statusy, správy, všetko vygenerované umelou inteligenciou a ich úlohou je zrekonštruovať jej príbeh. A cez túto detektívnu prácu sa vlastne učia o online bezpečnosti a o tom, akú obrovskú digitálnu stopu za sebou každý z nás na internete zanecháva. Geniálne, ne? A to nás privádza k jednej kľúčovej dileme. Chatboty s umelou inteligenciou. Na jednej strane môžu byť úžasní, ponúkajú podporu kedykoľvek, bez toho, aby súdili. Ale kde je tá hranica? Kedy sa z užitočnej pomoci stáva nezdravá závislosť? Dnes už existujú učebné plány, ktoré používajú fiktívne apky ako Solverse presne na to, aby sa študenti naučili premýšľať o tejto veľmi tenkej hranici medzi pomocou a nahradením reálnych vzťahov. Samozrejme, nič nie je len rúžové. S obrovskou mocou prichádza aj obrovská zodpovednosť. A presne to platí aj tu. S potenciálom AI sa vynárajú aj naozaj vážne riziká a etické otázky, ktoré jednoducho nemôžeme ignorovať. A tie riziká idú ďaleko za to, čo vidíme na obrazovke. Strácame kritické myslenie, keď nám AI servíruje odpovede na striebornom podnose? A čo obrovská spotreba energie, ktorú si vyžaduje trénovanie týchto modelov, to je vážny environmentálny dopad. Alebo sociálny dopad, hardware, na ktorom to beží, často závisí od vzácnych kovov ťažených v konfliktných zónach. No a samozrejme súkromie našich dát. To všetko sú skryté, no o to dôležitejšie náklady tejto revolúcie. A toto je presne tá otázka, ktorú dnes riešia školy po celom svete. Kde je tá hranica, kedy treba AI citovať? Pri brainstormingu, pri oprave gramatiky, alebo až keď nám napíše celú prácu. Tie etické pravidlá sa ešte len tvoria, za pochodu. A je absolútne kľúčové, aby si ich učitelia a študenti stanovili spoločne. Dobre, riziká sme si prebrali, ale neznamená to, že by sme mali AI hodiť do koša. Takže, aké sú tie najlepšie nástroje, ktoré učitelia dnes naozaj používajú? Tu je také rýchle porovnanie veľkých hráčov. Máme tu ChatGPT od OpenAI, ktorý je úplne skvelý na kreatívne veci, brainstorming, alebo keď si chceme niečo nasimulovať. Potom Gemini od Google, ktorý sa často považuje za fakticky presnejší a bezpečnejší, hlavne na výskum. A napríklad Claude od Anthropic je zase špecialista na prácu s dlhými textami. Pointa je, že neexistuje jeden najlepší nástroj. Vždy záleží na tom, čo presne potrebujeme urobiť. Ale nie je to len o týchto troch gigantoch. Vôbec nie. Vzniká tu celý ekosystém menších, super špecializovaných nástrojov.
Napríklad, Notebook LM si môžete nakrmiť vlastnými zdrojmi a on pracuje len s nimi. Suno vám vygeneruje hudbu podľa textu. Gamma spraví prezentáciu, Explain Paper zjednoduší komplikovaný vedecký článok. Tie možnosti sú naozaj takmer nekonečné. Dobre, poďme teraz trochu odzumovať a pozrieť sa na to z globálnej perspektívy. Ako AI ovplyvňuje to, ako chápeme svet. Pretože je to naozaj mocný nástroj, ale ako každá mocná vec, je to dvojsečná zbraň. Môže nám pomôcť pravdu nájsť, ale rovnako ľahko ju môže aj úplne prekrútiť. AI nám totiž umožňuje niečo, čo znie ako zo sci-fi filmu. Rozprávať sa s históriou. Predstavte si, že študenti môžu viesť dialog napríklad s Jamesom Cookom, môžu sa ho pýtať na jeho cesty, na jeho motiváciu. Samozrejme je to simulácia, ale je to neuveriteľne silný spôsob, ako preskúmať zložité historické obdobia a rôzne pohľady na ne, najmä z čias, odkiaľ nám chýbajú priame svedectvá. A tu je ten absolútne kľúčový bod. Musíme poznať limity tohto nástroja. Áno, AI je fantastická na skúmanie minulosti, na vyplňanie medzier v našich vedomostiach, ale keď chceme pochopiť súčasné dianie, prebiehajúce konflikty, sociálne problémy, tam nič, absolútne nič nenahradí skutočné svedectvá a príbehy reálnych ľudí. Dobre, a keď si toto všetko spojíme, čo to vlastne znamená pre samotného učiteľa, aká je jeho nová úloha v tomto svete? Cieľom už jednoducho nie je len mať správne vyplnený pracovný list. Éra mechanického učenia sa faktov a dátumov sa pomaly končí. Prečo? Pretože tieto úlohy zvládne umelá inteligencia oveľa rýchlejšie a často aj presnejšie. Cieľom je to, čo príde potom, tá kritická diskusia. A práve tu sa možno paradoxne úloha učiteľa stáva dôležitejšou než kedykoľvek predtým. Učiteľ už nie je len ten, kto odovzdáva informácie. Stáva sa z neho sprievodca. Ten, kto vedie diskusiu, kto učí kriticky mysleť, kto kladie tie správne etické otázky. A to je niečo, čo žiadna technológia nikdy nenahradí. Takže keď sa nad tým zamyslíme, umelá inteligencia je vlastne taký nový, mocný jazyk. A tá najväčšia výzva, ale zároveň aj obrovská príležitosť pre vzdelávanie, je naučiť ďalšiu generáciu tento jazyk nielen používať, ale hlavne mu rozumieť, vedieť ho spochybniť a formovať ho tak, aby slúžil pre dobro všetkých.